Milí posluchači, vítám vás při našem dalším rozhovoru s Katkou i vás, Katko. Vítám a dneska jsem se vás chtěl zeptat na jednu takovou věc, která mě napadla právě v souvislosti s těmi, kteří nás poslouchají. A si říkám, jestli vy také sledujete nějaké lidi, kteří vyprávějí svoje příběhy s touhle s tou tematikou zneužívání. Jestli máte někoho, koho jste třeba sledovala nebo sledujete, a jaký to vlastně pro vás je poslouchat příběhy, které možná nějak připomínají to, čím jste prošla? No asi aj toto je taká komplexná otázka, že není na to nějaká jednoznačná odpověď. Či sledujem no konkrétnu osobu? Ano. Sledujem nejaké rozhovory nejakej expertky, ale aj skôr by som povedala, že všeobecne sledujem tú tematiku. No počas tých rokov som sa aj v tomto tak nejak zmenila. Alebo skôr tak, že no, zmenili sa tie moje emócie a to, že aký to má na mňa vplyv, ako to spracovávam. Lebo si pamätám, že na začiatku takej mojej cesty, keď som sa začala tej téme nejak viacej venovať, tak cieľene som vyhľadávala tú tému a hocičo súvisiace s tou témou. No pamätám si, že to bolo pre mňa extrémne náročné. No čítať to a zostať nejak v kľude, to bolo nemožné. Hoci to ešte aj teraz je také, že pracuje to vo mne určite. Ale vtedy to bolo oveľa náročnejšie. A no taký veľký rozdiel vidím napríklad v tom, že už aj vtedy som mala takú túžbu, ak som našla nejaký dobrý článok, nejaký dobrý rozhovor, tak som mala v sebe takú túžbu to prezdieľať napríklad na nejakých týchto sociálnych sieťach. Ale to bola obrovská výzva pre mňa, nejak sa odhodlať to prezdieľať na svojom profile, lebo ja som mala z toho taký pocit, že keď nielenže prezdieľať, už len nejak sa k tomu vyjadriť, že dať tam like alebo hocičo, že no, že ako keby som sa s tým, ako keby som takto odkryla svoju minulosť pred ostatnými. Že keď tam dám like, uvidia to aj ostatní, ktorí ma sledujú, a že vlastne to pre nich bude znamenať to, že aj mňa sa tá tematika. Že som mala takéto presvedčenie, ale teraz už viem, že to ľudia vôbec nespájajú takto. Že teraz už na svojom profile vlastne okrem jednej inej témy je len táto téma zneužívanie. A viem od svojich známych, že aj tí, ktorí no, že strašne veľa ľudí si myslí, že som len, nie že len v úvodzovkách len, ale že som akoby takou nejakou ambasádorkou tejto problematiky. Že sa tomu venujem, že alebo že nejakým spôsobom ma to zaujíma, ale že vôbec sa ma to netýka. Zdieľate tam i tyhle videá, tyhle rozhovory?
Och, to nie. No raz som to dala do storky, sa viem. Ale to tam zostalo asi 2-3 hodiny, lebo potom môj tep to nedával. Že to som vnímala ako také veľké ohrozenie pre mňa. Hoci už, veď som už aj hovorila v tých predošlých videách, že nejakú tú túžbu v sebe už mám, aj dosť silnú túžbu ísť von. Ale možno by som nezačala takto, že hneď z hurta už nejakú túto našu nejakú hociakú tému, ale že by som tam dala asi niečo také všeobecné. Ale zdieľala som niektoré svoje články a aj vlastne videá z tej platformy, kde je aj moje video. Takže možno niektorí ma v tom spoznali, neviem. Možná nereagují také, protože chtějí nějakou, že diskrétnost a čekají na to, až to uděláte vy sama možná? Možno aj toto, ale viem si predstaviť aj takú verziu, že viem o nejakej takej známej, ktorá videla moje video a aj tak zostala pri tej verzii, že to není môj príbeh, ale čítam niekoho iného príbeh. Aha. Že je akoby dávam k tomu len svoj hlas a telo, ale že to není môj príbeh. A toto je podľa mňa taký obranný mechanizmus tej psychiky, čo je akože berem to ako fajn, že proste ten človek asi ešte není na to pripravený. Mluvila jste o tom, že sledujete někoho, kdo je jako odborník v tom, takže to jsou nějaké jako odborné věci, kde o tom mluví a tam asi načerpáváte nějaké vědomosti k té tematice. Ale asi je to jiný číst příběhy těch lidí, kteří něco takového zažili. Nebo je to pro vás vlastně jako něčem stejný? No máme aj kamarátky, ktoré taktiež zdieľali svoje svedectva a to bolo veľmi ťažké si to pozrieť. A pritom som už poznala ich príbeh. Ale tým, že som vedela, že o koho ide, tak to prišlo tak blízko ku mne, že to bolo veľmi náročné. Nie, že by som, no aj keď čítam alebo vidím, počujem svedectvo niekoho, koho vôbec nepoznám, aj to je náročné. Ale ak toho človeka poznám, to je určite oveľa ťažšie. Čo to je ťažké, co delá tú obtížnosť toho? Náročnosť pro vás? No pri tých, ktorých poznám, tak ako je to asi evidentné tým, že je tam nejaký emočný vzťah. A tak keď nám na niekom záleží a je mu zle, ťažko, tak asi to bolí aj nás. No a keď tak všeobecne, keď čítam svedectvo, tak veľakrát sa stáva, že počas toho čítania toho svedectva, tak sa to veľmi spája s tým môjim príbehom. Že veľakrát sa nachádzam v tých príbehoch. A tým vlastne ako by som tak nepriamo reagovala na seba. A tak to asi vyjadrujem to, alebo preciťujem to, čo
čo priamo u seba si nedovolím. Že keď sa ja pozriem na niektoré udalosti alebo niektoré veci, ktoré sa mi udiali v tomto v tom zneužívaní, tak no, ťažko cítim lútosť nad sebou, alebo no, ten pocit viny, hanby je tam veľmi silný. Ale keď čítam svedectvo inej obete, tak to tam viem cítiť. A no a tým pádom už mám taký priamy kontakt s tými emóciami, ktoré si asi snažím vytesniť, aby som to necítila. A tak jak to popisujete, tak je to něco, co vám vlastně jakoby pomáhá pak vlastně mít vůči sobě soucit? Nebo to je jenom, že se ty věci objeví a si řeknete, jo, dokážu to vnímat, nebo vnímám ty věci. Je to vlastně nějak jako pomáhá to teda nějak? Konkrétně pak třeba se zpracováváním toho, co vy jste prožila? Určitě cíleně to nečítám kvůli tomu. Ale áno, pravdepodobne mi to pomáha, lebo reagujem vlastne na to, čo som prežila aj ja. Aspoň už takto racionálne vidím, napríklad, keď čítam nejaké svedectvo a tam obeť obvinuje seba a hádže vinu na seba a všetko možné takéto, tak ja na to extrémne silne reagujem, že veď nie, že to není tvoja vina. A tam v pozadí sa tak trošilinka hlási aj to moje, že no tak dobre, ale tak aj ty si toto zažila, tak u seba to prečo takto necítiš, alebo že no, mohla by si takto cítiť. Přemýšlím práve nad tým, jestli teda je to dobře, když sa tyhle príbehy zveřejňují. A teď nemyslím pro ostatní, aby tomu rozuměli, ale pro oběti. Vy říkáte, že vám to teda pomáhá vlastně se nějak trošku jakoby napojovat na ty emoce, vidět to u jiných. Je tam ještě něco dalšího, co z těch příběhů vlastně pro vás, jako pro zpracování, tak vlastně toho, co jste prožila, z toho získáváte, nebo? No za mě pravda, že pomáhají. Nevím, no, vím, že jako některé obete taktiež hovoria, že im to pomáha. Ale viem aj o takých obetiach, ktoré nechcú mať žiaden kontakt s inými príbehmi, lebo majú pocit, že im to ubližuje. A toto je ako OK. Že môžeme si vybrať, či chceme alebo nechceme sa s tým stretávať. A že v čom mi ešte to pomáha? No tak, no určite skrz toto viem precítiť hnev. Čo u seba, keď sa pozriem na svoj príbeh, tak no, ťažko. Mm-hmm. Tam väčšinou obhajujem aj páchateľa. Ale keď ide o iného, aj čítam tie príbehy, že čo všetko si dovolili tí pachatelia a že ešte obeť obhajuje toho pachateľa. Alebo keď čítam nejaké komentáre a ľudia na to reagujú a ešte obhajujú pachateľa a obvinujú obeť, tak to vo mne vyvoláva obrovský hnev. A no takú obrovskú frustráciu. Ale no, možno aj takú bezmocnosť. Najprv.
Když je to nějaký příběh o zneužívání, je pro vás stejně jako zajímavý nebo přináší to stejný benefity, jestli je to příběh člověka, který by zneužívaný jako dítě, nebo i příběhy, kdy jsou to třeba dospělé ženy, které byly zneužívané duchovním, kdy třeba se i narodilo nějaké dítě, kdy to prostě rozbilo rodiny. Jestli tohle, jako, jestli jakýkoliv příběh zneužívání je pro vás nějak jako užitečný, že se z toho ty věci sbíráte, nebo a může to být třeba i příběh zneužití, já nevím, vlastním otcem nebo vedoucím tábora, a nebo to, co nejvíc, kde načerpáte, jsou právě ty příběhy, které jsou nejvíc podobné vašemu. Nevím, či to takto rozlišujem. Že určite to nerobím, že len vyhľadávam, že by som vyhľadávala len príbehy z nejakého cirkevného prostredia. Lebo podľa mňa tá základná dynamika zneužívania je všade rovnaká. Potom tie okolnosti, áno, sú rôzne. Ale možno, čo sa týka toho veku obetí, tak to je pre mňa také viacej citlivé. Lebo no párkrát som sa stretla s tým, že aj s takou mojou vlastnou reakciou, že keď čítam príbeh, kde bolo zneužívané malé dieťa, tak áno, pravda, že prvotná reakcia je, že ako, že je to niečo hrozné. Ale potom do toho pravda, že príde aj tá vina. Mm. Že potom sa v tom porovnávam. Že veď čo chcem ja, keď som mala, keď sa to začínalo, tak som mala 14. Tak čo ja chcem? Mm-hmm. Že veď že to sa nedá porovnať, že veď tam išlo 5, 6, 7, možno ešte mladšie ročné dieťa a ja už 14 ročná, tak čo chcem. Ale viem, že no, toto je také to je také veľmi hlboké presvedčenie niečo vo mne, čo viem k tomu dať niečo racionálne, že veď viem, že v tom 12, 13, 14, 15 vyššie aj, že proste to taktiež ten mladý je úplne, že má v hlave úplný chaos. A to tí páchatelia veľmi dobre vedia. A veľmi ľahko to zneužijú. A toto vedomie mám v hlave, ale aj tak sa to ten pocit viny a aj taký nejaký niečo, čo vo mne spochybňuje to, že mám nárok byť obeťou alebo povedať o sebe, že áno, že v tom celom som obeť a nie páchateľ. Alebo že som mala už 14. A když čtete o ženě, který bylo třeba 25, v podstatě už nebo muži, kteří něco takovýhle zažili a vlastně se dostali do nějakých takovýhle manipulací, nějakého duchovního, tak neříkáte si asi, no, tak už měl zase jako spousta let, nebo jak to vlastně tohle máte nie postavený? Určitě nie. Jako, a chcem utíšit toto, čo som pred chvíľou hovorila, že sa objaví vo mne, tak k tomu veľmi pomáhajú mi také príbehy, kde tie obete už sú možno aj dospelí. Lebo no skrz to vidím, že tu nejde o to, že koľko má rokov tá obeť, ale vlastne o tú manipuláciu, o tú zraniteľnosť, o tie okolnosti, všetko. Že vek je len jedno z toho všetkého. Takže mi to určite pomáha.
Přemýšlím ještě nad některými svědectvími, kde a možná spíš asi v tom katolickém prostředí, kde se hodně objevuje téma, jako to byl můj hřích. Přemýšlím nad tím, někdy jsou ty články třeba vypublikované a nejsou k tomu žádný komentáře. Říkám si, jestli tohle je to, co pak čtete ten text, co vám běží hlavou. Jako, je to pro vás jako dobrý, když se tam objeví v tom nějaký komentář, který vysvětluje ty dynamiky, nebo vy to tam nestrhává vás to k tomu, že si pak říkáte, jo, tak když ona to vidí jako svůj hřích, teda vlastně i můj, nebo jak se to vlastně, co se ve vás děje? No, ak tam není komentár a keď obeť sa o sebe vyjadruje takto a není tam k tomu komentár, není tam vysvetlenie, tak to je pre mňa najprv áno, najprv keď si to čítam, tak akože tam sa zapne racionálne, že á, veď to nie, že veď to je len následok manipulácie a to, ale to trvá pár sekúnd asi a potom príde to naučené už, že áno. Tak keď aj ona to takto vníma a má to potvrdené od okolia a od iných, tak vlastne to, čo ja cítim rovnako, že áno, je to moja vina, môj hriech, tak vlastne je to je to potvrdenie toho, čo cítim. A bojuje to s tým raciom, ale no, nevyhráva to racionálne určite. Tohle. Ale ak sa tam že ak sa tam objaví komentár, tak to je úžasné, lebo potom to je aj pre mňa také, že aha, dobre, tak ja som v sebe mala nejakú prvotnú reakciu na to, čo som si prečítala a je to tam potvrdené. Mm-hmm. Že áno, tak není to tvoja vina, není to tvoj hriech, ale že to, že cítiš toto, tak to je nejaká normálna reakcia. A strhne vás to i, když by to psal niekto o svým hříchu, když by to bola třeba 5-letý dítě, a vlastne by mluvil o tom, že to byl jeho hřích, tak i to vás strhne k tomu, že si řeknete, jo, to je můj hřích. Stejně tak, jako když to bude takhle o tom komunikovat třeba nějaký dospělý člověk, který se dostal do takové situace, nebo je to různý? Je to, nebo vždycky to nie, tak bude. Asi, no, že by som sa, no, nie, že no, neviem sa, asi sa neviem žiť do toho, čo ako o sebe rozpráva tá 5-ročná obeť, lebo tam nemám tam žiadne pochybnosti. Nie, že by som mala pochybnosti pri iných obetiach, kde tá obeť je staršia, ale že to není rovesník, to není môj rovesník. Ani v tom, keď sa to celé začalo, proste má oveľa menej, tak akože vôbec to neporovnávam so sebou a je to pre mňa evidentné, že to není jej hriech. Uh-huh. Že tam cítim obrovskú lútosť. Ale keď čítam niečo, kde sa takto definuje niekto, kto vtedy bol nejaký nástročný alebo 20 dačo alebo ešte starší, tak s tým sa už viem porovnať alebo viem sa cítiť do toho. Takže tam pak ty pochybnosti sú mnohem silnejší. A nejistoty vlastne, ktorý jakoby přicházejí od toho druhého človeka. No to je tam, že to je to, že keď čítam svedectvo nejakého rovesníka svojho, tak sa stretávam so sebou. Mm. A je to také, že
No keď sa pozriem na príbeh toho človeka, tak to mi je evidentné, že není to jej či jeho hriech. Ale už sa do toho nejak zamotáva to moje. A tie moje pochybnosti o sebe, o svojej vine. Ale myslím si, že toto mi pomáha. Lebo no, vidím skrz tie príbehy, že nie som nejaká jedinečná. Že nie som jediná obeť na svete, ktorá mala toľkoto rokov. Ale že je nás veľa. A že tie obete vlastne niektoré prežívali to isté, čo ja, alebo niečo podobné, čo ja. A rozmýšľajú o sebe rovnako, jak ja. Díky, Katko, za dnešní rozhovor. Uvidíme, jak to zase bude rezonovat mezi těmi, kteří nás poslouchají. A zveme k poslechu nejen tady na YouTube, ale také na Spotify. Link najdete zase v popisu videa, nebo se to někde objevuje tady taky nad náma. Pokud chcete nějak pomoct šířit tyhle ty informace, tak budeme velmi rádi. Můžete to udělat tím, že lajkujete video. To se nikde neobjeví, takže se nemusíte bát, že by tam bylo poznat, kdo jste a že jste ho lajkoval na YouTube, je to úplně v pohodě. Nebo sdílíte to video, odebíráte kanál. Tohle jsou všechno prostředky, kterými můžete šířit tyhle informace, anebo můžete napsat nějaký komentář, zase jenom prosím, aby byl slušný. A pokud tam máte nějaké pochybnosti, nějaké dotazy, tak budeme velmi rádi, když nám je napíšete a my klidně na ty věci můžeme odpovídat zase v dalších videích. Díky za pozornost a díky vám, Katko.